Projekt Detská univerzita bol podporený grantovým programom Školy budúcnosti od Karpatskej nadácie a Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia. Občianske združenie Pomoc, podpora, pomáhanie, ktoré pôsobí pri detašovanom pracovisku blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave ako organizačnej zložky Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave, pripravilo počas jarných prázdnin pre 20 detí z rožňavských základných škôl unikátny projekt Detská univerzita. V prvý deň jarných prázdnin, v pondelok 17. februára 2025, sa v Rožňave oficiálne začal prvý ročník Detskej univerzity. Dopoludnie sa nieslo v znamení interaktívnej prednášky na tému kritické myslenie a bezpečné využívanie internetu a digitálnych technológií. Deti sa učili, ako rozpoznávať hoaxy, ako bezpečne surfovať na internete a prečo je dôležité overovať si informácie. Popoludní sa konala slávnostná imatrikulácia, počas ktorej si detskí účastníci z rúk profesorky Márie Kilíkovej, vedúcej tunajšieho detašovaného pracoviska, prevzali imatrikulačné listy, predtým však zložili sľub. Od tejto chvíle sa stali právoplatnými študentmi Detskej univerzity. Prvý deň vyvrcholil exkurziou do rožňavskej televízie, kde sa malí študenti mohli na vlastnej koži presvedčiť, ako funguje televízne vysielanie a čo všetko stojí za vznikom spravodajskej relácie. Najväčším prekvapením bola možnosť vyskúšať si prácu s dronmi a virtuálnou realitou. Utorkové dopoludnie otvorila interaktívna prednáška na tému mediálna gramotnosť a digitálne občianstvo. Deti sa naučili, ako rozpoznávať dezinformácie, kriticky vyhodnocovať informácie na internete a správať sa bezpečne v digitálnom priestore. Po prednáške nasledovala exkurzia do spoločnosti Freezona, ktorá sa venuje poskytovaniu internetových služieb. Cestou z obeda sa naši malí študenti zastavili v centre mesta, kde si prezreli dominantu Rožňavy, Strážnu väžu a historickú galériu na námestí Baníkov. Popoludňajší program prebral kreatívnu stránku malých študentov. Základná umelecká škola v Rožňave si pre nich pripravila aktivitu s názvom Zážitkové maľovanie, kde deti mohli vyjadriť svoju fantáziu a dojmy z prežitého dňa prostredníctvom farieb a štetcov. Uprostred týždňa v stredu sa malí študenti Detskej univerzity ponorili do fascinujúceho sveta prírody a ekológie. Tretí deň bol venovaný udržateľnosti, ochrane životného prostredia a zodpovednému prístupu k planéte. Správa Národného parku Slovenský kras pripravila pre deti množstvo interaktívnych aktivít. Malí študenti tak získali zaujímavé poznatky o biodiverzite, vplyve činnosti človeka na životné prostredie a o tom, ako každý z nás môže pomôcť chrániť našu prírodu. Popoludňajší blok sa niesol v znamení environmentálnej zodpovednosti. Deti si vyskúšali zábavný kvíz na tému separovania odpadu, ktorý pre nich pripravili odpadové služby mesta Rožňava. Formou súťaženia si overili svoje vedomosti o recyklácii a udržateľnosti. Záver tohto dňa priniesol účastníkom Detskej univerzity jedinečnú možnosť nahliadnúť do vzdelávania staršej generácie. Deti navštívili univerzitu 3. veku. Mohli sa tak presvedčiť, že učenie sa nikdy nekončí a že vzdelávanie môže byť celoživotnou cestou.
Vo štvrtok sa malí študenti venovali témam duševného zdravia, kníh a rytmickým cvičeniam. Tento deň bol plný poznania, kreativity a hudby. Ráno sa deti zúčastnili interaktívnej prednášky na tému Duševné zdravie detí a zdravý životný štýl, ktorú pripravil Regionálny úrad verejného zdravotníctva so sídlom v Rožňave. Deti sa dozvedeli, ako si udržať psychickú pohodu, vyrovnať sa so stresom a prečo je dôležitá rovnováha medzi pohybom, oddychom a zdravou stravou. Po prednáške sa deti presunuli do Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského, kde ich čakal program s názvom Ruky nie sú len na scrollovanie. Naučili sa, ako pracovať s knihou, objavili tajomstvá knižnice. Samozrejmosťou bola aj výpožička kníh. Súčasťou knižničných aktivít bola aj dramatizácia rozprávky, ktorá malých študentov vtiahla do sveta literatúry hravou formou. Popoludnie patrilo hudobnej tvorivosti. Základná umelecká škola v Rožňave pre deti pripravila bubenícky workshop. Malí študenti sa naučili pracovať s rytmom, vyskúšali si hru na bubny a iné hudobné nástroje. Spoločne vytvorili jedinečné hudobné skladby. Posledný deň detskej univerzity sa niesol v znamení emócií, tradičnej kultúry a slávnostného završenia týždňa plného vzdelania a zážitkov. Hneď z rána sa deti zúčastnili prednášky na tému Emócia a empatia, ktorú pripravilo Centrum poradenstva a prevencie v Rožňave. Prostredníctvom interaktívnych cvičení sa deti naučili lepšie porozumieť vlastným pocitom, ako aj emóciám iných. Dopoludnie pokračovalo v duchu tradičnej kultúry. Folkloristi z detského folklórneho súboru Haviarik deťom predstavili kúzlo slovenských ľudových piesní a tancov. Deti sa naučili základné kroky tradičných tancov a spoločne si vyskúšali choreografiu na ľudovú nôtu. Popoludnie sa nieslo v slávnostnom duchu, pretože sa konala promócia absolventov detskej univerzity. Deti si prevzali diplomy a bol im priznaný titul bakalár junior, ktorý symbolizuje ich celotýždňovú cestu poznania, objavovania a učenia sa nových vecí. Slávnostného ukončenia detskej univerzity sa zúčastnili nielen rodičia, ale aj starí rodičia, ktorí prišli podporiť našich malých absolventov. Aké zážitky a dojmy si z celého týždňa pôsobenia na detskej univerzite odnášajú naši absolventi, bakalári, juniori a čo sa im najviac páčilo, sme sa opýtali viacerých z nich. Ak sme boli na Strážnej veži a hovorili nám tam, že koľko má schodov a také veci o tej Strážnej veži. Tiež, ak sme boli na Strážnej veži, ak sme boli vysoko. Mne sa páčila knižnica. Vybral som si tam knižku dobrú, robili sme tam dobré divadlo. Mne tá knižnica, Strážna väža, aj keď sme boli v RTVS, všetko to akože super aktivity, všade bola zábava. Mne sa najviac páčilo RVTV a tá knižnica, pretože v RVTV sme mohli rozprávať tiež do mikrofónu a v knižnici som si vybrala tiež peknú knihu. Mne sa najviac páčila tá rožňavská televízia, mohli sme si tam skúsiť dróny a rôzne veci. Páčilo sa mi to. Mne sa najviac páčila tá Strážna väža, lebo sme sa tam mohli podpísať do knižky a sme aj vyšli na väžu tam hore. Mne sa páčilo múzeum, lebo nám tam všetko ukázali ako pekné veci. Mne sa páčila knižnica, múzeum a proste všetko okrem Strážnej väži. Štatutárka občianskeho združenia Pomoc, podpora, pomáhanie, profesorka Mária Kilíková, projekt Detskej univerzity zhodnotila takto. Realizácia tohto projektu bola pre nás novou výzvou. S veľmi podrobným programom a s vysokou mierou zodpovednosti sme pristúpili teda k naplneniu toho plánovaného projektu a dnes, keďže sme už slávnostne ukončili pôsobenie našich absolventov na našej detskej univerzite, tak keby som to mala hodnotiť v zmysle školského známkovania, tak určite to by bolo na výbornú, a keď v zmysle známok na vysokej škole, tak určite by to bolo Ačko 100%.
Veríme, že naši absolventi Detskej univerzity si odniesli z celotýždňového pôsobenia na Detskej univerzite nielen nové vedomosti, kamarátstva, ale aj cenné zážitky, ktoré ich budú sprevádzať na ich ďalšej vzdelávacej ceste. Projekt Detská univerzita bol podporený grantovým programom Školy budúcnosti od Karpatskej nadácie a Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia.